Čaute ľudia, čaute rodina. Ďalší víkend, ďalších 8 sériových vrahov. Tu na YouTube na Šľachta temnôt. Sledujte, odoberávajte, ideme na to. 8 najväčších sériových vrahov na celom svete. Ako 8 bude zo Slovenska, časť druhá. Najedzte sa, dajte si voľačo na pitie, bude to dlhé, bude to temné, takže vítam vás Kiko, Šľachta temnôt, ideme na to. Teda, prvé, koho tu prebereme, to bude Ted Bundy. Američan Theodore Robert Bundy dlhé roky popieral, napokon sa priznal až 40 vraždám. Vyšetrovatelia odhalujú, že to číslo je nekonečné. Práve prečo? Zamyslejme si, že Ted Bundy ako sériový vrah nemusí priznať všetky svoje vraždy. Poďme ďalej. A tak pri mene sériového vraha z Floridy môže svietiť oveľa vyšší počet zavraždených. Práve to, čo som rozprával, že on to už nemusel ani priznať, aj keď bol vo väzení. Už mal toľko našitých, že bolo to aj na doživotí či trest smrti. Väčšinou zo svojich obetí zbil palicou alebo zaškrtil. Išlo o ženy, ktoré pred smrťou aj po smrti brutálne znásilňoval. Malé dievčatá vo veku už od 15 až 25 rokov lákal na svoj šarm. Vzdelenie a sympatické vystupovanie. Jeho známym ho opisovali ako povabného a vzdelaného muža. Hlavne o zabíjanie. V úvodzovkách jeden citát, že ide ma zabiť, ale vonku je stále veľa ľudí závislých od pornografie a tomu mojou smrťou nezabránite. To povedal akorát Ted Bundy, keď ho dali do elektronického kresla a akurát ten citát povedal pred smrťou. V úvodzovkách v článku je presne takto napísané. Popravili ho na elektrickom kresle. Pred smrťou ešte stihol dať rozhovor, v ktorom podhalil motív svojho zabíjania. Ide ma zabiť, či idete ma zabiť, ale vonku je stále veľa ľudí závislých od pornografie a tomu mojou smrťou nezabránite. Tak toto bol Ted Bundy. Teraz prídeme na číslo 2. Teda číslo 2, Andrej Čikatilo. Je to Ukrajinec. To, čo som o ňom prečítal, tak skrátka poviem vám v tomto videu. Andrej Čikatilo. Akva zabíjania teda Bundyho nevyviedlo z miery, z praktík aj z vrestiev Ukrajinca Čikatila sa vám dvihne žalúdok. Skrátka, skrátny článek. Muž prenikavo modrými očami zavraždil a znásilnil 53 žien a detí. Vrah dostal prezývku Mesiar z Rostova. A sériu vražd začal obzvlášť znechutene, keď zabil len 9-ročnú dievčatku. Svoje obete zbičoval, znásilňoval a napokon ubodal smrti. Zaujímavosťou je, že polícia ho počas jeho zabíjania niekoľkokrát zatkla, ale pre nedostatkov dôkazov ho väzby prepustila. A vrah mohol linčovať ďalej. V roku 1990 ho zajali a za celý proces prebiehal v tajnosti.
a Andrej bol v klietke, v úvodzovkách takisto v tajnosti a bol zadržaný. Pretože prokurátor obáva, že by ho príbuzní obeti mohli počas vypočúvania zabiť. Už jeho príbuzní vedeli o tom, že Andrej čo je zač za človeka. V roku 1994 bol odsúdený na smrť so zastrelením. Teda, jak som dal aj predošlé video, budete mať v popisku dole. Všetko a každý z nás môže byť sériovým vrahom, hej. Možno, že dneska okolo jedného, aký bol Andrej alebo Ted Bundy, ste obišli ho buď na zastávke, alebo v robote, alebo možno, že bude to váš sused. Dobre, pokračujeme ďalej. Číslo 3 bude Jeffrey Dahmer. Sériový vrah, kanibár a nekrofil. Je to zaujímavé, že tí ľudia majú emócie také veci spáchať. Takže ešte raz, sériový vrah a kanibál, o poslednom rade aj nekrofil, ktoré vraždiace praktiky bránia zdravému rozumu pokračovať v chode. Podľa oficiálnych správ zavraždil 17 mužov a chlapcov. Zoznam však nemusí byť konečný. Obzvlášť nechutné zarábanie s obeťami, ktoré tvorili zväčšina černošskí gigolovia, ktorých sa hľadal v gay baroch. O tom viete pozrieť aj na YouTube veľa dokumentárnych filmov, ktorých hľadal v gay baroch. Dostal takmer 900 rokov väzenia. So svojimi obeťami experimentoval. Jednej sa snažil vybrať zaživa srdce, z obete štvrtil a nakladal do kyseliny. Pohlavné údy si nakladal do trofeje, neskôr z nich ujedal. Podľa neoficiálnych informácií Dahmer znásilnil starším chlapcom, keď bol malý. Zostáva nám len domnievať sa, že taký traumatizujúci zážitok z detstva vyvolal bezhraničnú nenávisť ku chlapcom, ktorú Američan ukájal obzvlášť brutálne. Ja si myslím, že tento sériový vrah Jeffrey Dahmer bol týraný v detstve a možno, že týraný so svojím otcom a zneužívaný, ale to zasa môžete počuť alebo vidieť pred nasledujúcom videu, čo bolo vydané, tuším, týždeň dozadu. Ideme na to. Henry Lee Lucas. To bude ako tretí masový vrah. Najproduktívnejší masový vrah, ktorý sa po zatknutí píšil až 3000 obeťami. Pochádzal z americkej Virginie. Neskôr svoje výpovede permanentne menil a aj čísla vražd odmietal. Počas svojho života bol oficiálne obvinený a uznaným vinným iba z tých 3000 vražd, z 11 vražd bol obvinený. Jeho práva vražd bola priam pamätná, zabil totiž svoju vlastnú mamu, prebodol ju s kuchynským nožom, na pitve však zistili, že žena umrela na infarkt zo šoku z napadnutia. Lucasa odsúdili a po 10 rokoch pre
preplnenosť väznice prepustil na slobodu. Vtedy naplno prepuklo jeho vraženie. Aj keď bol niekoľkými odborníkmi diagnostikovaný ako psychopat, názory na jeho osobnosť sa líšia. Počas dlhých výsluchov a diagnostikovaní mu nakoniec prisúdili teoreticky 40 vražd, ale fyzicky dokázať sa mu podarilo len u spomínaných 11. Zomrel vo väzení na zástavu srdca. Aj to je to, že ľudia, čo vraždí alebo sú sérioví vrahovia, voľačo musí v mozgu premietať sa, aby človek, hlavne na sériového vraha, aby sa mohol premeniť, že ja neviem, ja nedokážem ubližovať ani muche, hej. A tí ľudia ozaj, že od malička ma fascinujú už iba kvôli tomu, že ako to dokázali, ako vedia ubližovať druhým a ako tá psychickej stránky, ako to dokážu. Hej, ešte dobre, keď raz niekoho zavijem, tak idem, udám sa, hej, ale oni pomlčali všetko a aj tento prípad, že z 3000 obetí priznali iba 11, alebo bol dokázaný iba 11, to je mimo reality. Pokračujeme ďalej. John George Haig bol známy ako kyselinový vrah. Bol sériový vrah a bývalý podnikateľ zodpovedný za 6 stratených životov. Sice sa priznal, že zabil 9, zvyšné vraždy mu nikdy neboli dokázané. Svoje obete vždy hodil do kyseliny, čiže ich takmer nebolo identifikovať. Pred alebo po vražde sa mu vždy podarilo zostrojiť dokonalú kópiu podpisu obete. Počom využil všetky možnosti na to, aby sa vraždy finančne obohatli. Okrem toho okradol svoje obete aj fyzicky. Kradol im drahé obleky, bižutérie, doplnky a následne ich predával. John George Haig bol v roku 1949 popravený potom, ako ho sudca uznal vinným zo 6 vražd a priebehu iba pár minút. V Amerike bol jeho súd jedným z najviac mediálne pokrytých súdov v danom období. Haig sa snažil zahrať sa na blázna súdu, ale nesltol. Ľudia, čo si myslíte o Johna Haiga? Môžete napísať dole do komentárov. Pokračujeme ďalej. Pokračuje Andrej Cunanan. Andrej Cunanan by bohatý sériový vrah nemal veľkú radosť. Síce sa tváril, že vedie život bohatého človeka. V skutočnosti taký nebol. Jeho prípad fascinoval svet. Avšak najväčšou slávou mu preniesla vražda legendárneho módneho navrhára Gianniho Versaceho. Cunanan zabil 5 ľudí v čase iba 3 mesiacov v roku 1997. Väčšinou z nich kvôli tomu, aby mohol získať ich bohatstvo vyzerajúce vlastníctvo. Pri jednej z vražd súd odmietával, že Cunanan svoju obeť o život pripravil kvôli tomu, že chcel aj drahé auto. Cunanan sa okrem toho pohyboval medzi bohatými a vplyvnými ľuďmi, čo viedlo k vraždeniu 8 dní po vražde módneho navrhára. Na bankovnom účte nemal takmer nič, avšak prakticky
by si človek na prvý pohľad mohol myslieť, že ide o milionára. Číslo 7. David Berkowitz. David Berkowitz, prezývaný The Son of Sam, bol americkým sériovým vrahom, ktorý terorizoval New York v 70. rokoch. Niesol zodpovednosť za niekoľkých mäsových streliev, čo si vyniesli desiatky zranených a 6 mŕtvych obetí. Prečo je taký známy? Média, rôznych tvorcovia sa podujali na tom, že jeho príbeh zväčšnia. Takto sa to aj stalo. David Berkowitz sa za mrežami postupne stával boháčom. Aj to je zvláštne, že sériový vrah boháčom. Že jeho príbeh zväčšnia v Spojených štátoch amerických zviedla séria zákonov, známka ako The Son of Sam, ktoré slúžia na to, aby sérioví vrahovia neprofitovali na svojich zločinov a zážitkov. Berkowitz dostal 6 doživotie a dodnes je za mrežami. Takže keď máte veľké názory o Davida Berkowitza, takisto kľudne dole do komentárov. A posledný ako 8. sériový vrah bude zo Slovenska. Vedeli ste o tom, že Ondrej Rigo nezabíja len na Slovensku? Predtým ako začal Ondrej Rigo zabíjať v Bratislave, mal na svedomí už 3 vraždy v Mníchove a Amsterdame a okrem toho bol už 11-krát súdený trestaný. Najprv z spánku rozbil hlavu a potom ukájal svoje zvrhlé chúťky, aby nezanechal otlačky ani na ruky si dával, aj na ruky si dával ponožky. Rigovi dokázali vraždy 8 žien na Slovensku. V Nemecku a Holandsku odpikával si doživotie. Jeho prvá obeť mal iba 88 rokov. Vďaka Husákovým amnestiám sa však dostal na slobodu. V Bratislave začal vrazdiť v októbri 1990 a jeho prvou obeťou sa stala 88-ročná starenka v dome dôchodcov. Postupne zavraždil ďalších 7 žien a jedného maloletého chlapca. Rigo sa vyhliadol obete, ktoré žili na prízemí, počkal, kým šli spať. Ponožkový vrah, ako ho prezývali, si dal na ruky vlastné ponožky, aby nezanechal žiadne otlačky a cez otvorené okno alebo balkón vošiel dnu. Každú z obetí surovo ubil na smrť. Najmladšou bol len 14-ročný chlapec. Mŕtvým ženám nedal ani po vražde pokoj. Rigo spáchal poslednú vraždu v Pavločom dome na Obchodnej ulici 4. marca v roku 1992. Ešte v ten večer ho policajti chytili v hoteli na Hviezdaslavovom námestí, kde pracoval ako šatniar. Prvý vrah usvedčený na základe DNA. Ondrej Rigo sa stal prvým vrahom na Slovensku, ktoré ho usvedčil na základe DNA 7. decembra roku 1994. Vtedy ho odsúdili aj na doživotie. Za mrežami bol Rigo od roku 1993, keď ho vzali do väzby. Doživotný trest si odpikával najskôr vo väznici v Ilave a neskôr v Leopoldove. A ktorý vrah by nechcel ísť na slobodu, aj on chcel ísť na slobodu. Ondrej Rigo žiadal o podmienečné prepustenie na slobodu v roku 2018. Najskôr ale svoju žiadosť stiahol
Po odsedení 25 rokov potom urobil na Trnavskom súde aj potrebné kroky. Odborníci mu ale dávali nízke šance. Rigol bol v uväzení od roku 1993. Zavraždil 8 žien a jedného chlapca. Spáchal ich mimoriadne brutálne. Usmrtil ich ranami do hlavy a násilne ich zneužil. Takže toto bolo video o 8 sériových vrahov celého sveta. Dúfam, že vám to páčilo. Keď áno, tak dajte odber tu dole. Pridajte sa k nám na Facebooku. A tretia časť o týždeň. 8 sériových vrahov celého Slovenska. O týždeň, možno, že pár dní budem meškať, ale o týždeň budem sa snažiť, aby som si to vydal. Dúfam, že vám to video páčilo. Moje kontakty sa vám páčia. Pridávam všetko od médií a podobne, čo zahrabávam viac tomu. Tie témy a podobne trvajú minimálne týždeň, takže ozaj budem rád, že budete podporovať ma aspoň s lajkom a s odberom a kľudne hosťov napíšte do komentáru, myslím hosťov s tým, že hociaké otázky a podobne. Sledujte Svet záhad, Adamová skupina, môjmu kamarátovi, je tam je tam veľa sledovateľov. Adam má Svet záhad, Deadly má veľa videí na YouTube a veľa zaujímavostí. On zaoberáva aj s paranormálnymi javmi, takže rátajte s tým, že pomaličky aj tu v tejto skupine, na tomto channeli budú aj také videá. Začíname so sériovými vrahmi. Prvú a druhú časť už ste to videli. Teraz tretie o týždeň, takže ešte raz oslavte ľudia paranormálne.